Košické národné tréningové centrum je už z tretiny hotové. Kontrolný deň na stavbe ukázal, že stavbu by mali dokončiť v pôvodne plánovanom termíne, a teda do konca roka. Z toho stretnutia, ktoré sme mali, vyplýva, že všetko ide podľa plánov. Veľké komplikácie žiadne neboli a termínovo sa to plní, dodržuje. Zdá sa, že táto stavba je naozaj výnimočná tým, že ideme bez nejakých vážnych komplikácií. Zdá sa, že dodržíme všetky termíny. Problémy spôsobilo akurát počasie. Stavbu dvakrát vytopilo a raz práce skomplikoval sneh. Celkové náklady sa zvýšili o 0,2% zmluvnej ceny, čo predstavuje približne 30 000 eur. Aj vzhľadom napríklad na využívanie vody sme sa rozhodli zakomponovať studňu do tejto stavby a aj práve dnes sme viedli diskusiu vzhľadom aj na ceny energií, ako možno do budúcnosti túto stavbu ešte posilniť o solárnu energiu, elektrickú. Stavba už dnes počíta so solárnou energiou, no už teraz sa uvažuje o navýšení počtu solárnych panelov, čo by mohlo v budúcnosti ešte viac znížiť náklady na prevádzku. Bude to určite významná stavba, kde všetci si prídu na svoje, aj obyvatelia Košíc, aj deti. Podobný model ako je v Bratislave v Národnom tenisovom centre, že kde do 4. hodiny tie športoviská slúžia mládeži a od 4. obyvateľom Bratislavy. Presne podobný model by sme chceli aj v Košiciach. Odhaduje sa, že denne bude športovisko využívať 500 až 1000 ľudí. Stavbu financuje zo 60% štát, zvyšné náklady si delí mesto a tenisový zväz. Ondrej Behún, Telke.